Si študentom vysokej školy a chceš si cez leto zarobiť peniaze a precestovať Ameriku? Počul si už o programe Work and Travel, ale nevieš ako na to? Tu je 5 chýb, ktoré ti agentúry pred programom určite nepovedia a môžu ti ušetriť čas aj peniaze. Ak ťa táto téma zaujala a nechceš prísť o ďalšie zaujímavosti zo sveta, daj mi like, odber a sleduj toto video až do konca. Chyba číslo 1. Príliš neskorá registrácia. Toto je klasika, ktorú robí fakt veľa ľudí. Rozhodnú sa, že chcú ísť na Work and Travel až keď je už marec alebo apríl a myslia si, že majú do leta ešte stále veľa času. Problém je, že tie najlepšie práce, kde je najviac hodín, super lokality a dobré platy už bývajú dávno obsadené. Takže ak sa registruješ neskoro, skončíš s tým, že ti zostanú len menej zaujímavé joby. Ďaleko od turistických miest, v malých dedinách alebo tam, kde je práce málo. Kamarát, ktorý si myslel, že to nejako dopadne, skončil v malej dedinke, kde sa celé leto skoro nič nedialo. Ledva si našetril na cestu domov. Takže kedy sa oplatí podať prihlášku? Ideálne je všetko vybaviť a podať si prihlášku od septembra do decembra. Potom máš ešte šancu chytiť tie najlepšie ponuky a najlepšie lokality. Preto rada číslo 1, registruj sa čím skôr, plánuj vopred a nenechávaj to na poslednú chvíľu. Chyba číslo 2, zlý výber práce. Toto je ďalšia chyba, ktorú veľa ľudí podcení. Mnoho študentov zoberie prvú prácu, ktorú im agentúra ponúkne, alebo to prvé, čo im padne do oka. Avšak často potom zistia, že to nebola tá najlepšia voľba. Niektoré ponuky, ktoré vám agentúra bude ponúkať, sú jednoducho slabo platené, neposkytujú dostatok hodín, alebo tam nie je možnosť tringeltov. Jedná sa často o malé prevádzky mimo turistických miest. Ak sa teraz pýtaš, ako si mám vybrať dobrú prácu, aby som nebol po príchode do Ameriky sklamaný, tu je pár tipov. Osobne by som ti odporúčil vyhľadať veľké hotely a rezorty v turistických destináciách. Hodiny sú tu stabilné a taktiež tu máš veľmi dobré tipsy. Odporúčam ti taktiež kontaktovať študentov, ktorí na danom mieste už predtým pracovali. Od nich sa dozvieš najlepšie, ako to tam chodí. Veľmi populárne medzi študentami sú lokality ako Ocean City, Nantucket alebo Sun Valley, v ktorom som sám pracoval. Každoročne sa tu stretáva až 400 Work and Travel študentov z celého sveta a máš tu aj silnú komunitu zo Slovenska. Určite by som sa nedal zlákať na vysokú hodinovku bez tipsov. Práve tipsy ti cez leto zarobia, preto sa nenechaj odradiť nízkou hodinovkou, ak daný hotel alebo reštaurácia ponúka tipsy k výplate. Takže rada číslo 2 je teda jasná. Neber prvú prácu, čo ti padne do oka. Pozri si recenzie, pozri si lokality a pýtaj sa skúsených študentov. Chyba číslo 3. Drahé a nepraktické ubytovanie. Táto chyba ti vie poriadne pokaziť leto. Mnoho študentov skončí v predraženom ubytku ďaleko od práce a to znie pre niekoho, kto pracuje v 2 prácach a domov sa chodí len vyspať ako nočná mora. Najlepšie je, keď ti zamestnávateľ poskytuje ubytko. Pýtaš sa prečo? Lebo väčšinou toto ubytko býva blízko práce. Často už máš vybavené všetko, čo potrebuješ a nemusíš sa stresovať hľadaním izby na vlastnú päsť. Tieto ubytká zvyknú byť často zdieľané s inými študentami a sú často aj za lepšiu cenu. Ber to ako taký vysokoškolský internát. Keď si ale hľadáš ubytovanie sám, treba si dať pozor. Často chcú depozit dopredu, niekedy ešte predtým, než vôbec priletíš do Ameriky. Ak si nedáš pozor, môže sa stať, že zaplatíš a na mieste zistíš, že izba je ďaleko od práce alebo v zlom stave. Pri najhoršom sa môže stať aj to, že sa jednalo o podvod a žiadne ubytovanie ťa v Amerike nečaká. Preto ti radím, aby si bol veľmi opatrný. Na ubytku sa však dá dosť dobre ušetriť, hlavne ak vieš kde hľadať. Takže rada číslo 3. Vyber ubytovanie múdro, ideálne cez zamestnávateľa alebo overené zdroje a šetri si peniaze na zábavu, nie na cestu z izby do práce. Chyba číslo 4. Mať iba jednu prácu. Toto je chyba, ktorú robí fakt veľa študentov na Work and Travel. Prídeš do USA, začneš prvú prácu a myslíš si, fajn, toto mi stačí, veď nejako prežijem leto.
Ale pravda je taká, že najviac peňazí sa dá zarobiť, až keď si nájdeš druhú prácu. Pýtaš sa prečo? Lebo veľa miest, hlavne tie turistické, majú sezónu len pár mesiacov. Prvá práca ti dá základ na vyplatenie programu, ubytovania a života v Amerike. Avšak, ak si chceš naozaj niečo zarobiť, precestovať Ameriku a ešte si domov aj čo to doniesť, odporúčam ti cez leto zamakať a potiahnuť 2-3 mesiace dve práce. Keď si pridáš druhú prácu, napríklad večer alebo cez víkendy, môžeš zarobiť aj o 30 až 50% viac. Ak ťa zaujíma táto téma viac, navštív môj kanál a pozri si video, koľko sa dá zarobiť cez leto v USA. Takže rada číslo 4 je jasná, zamakaj a hľadaj si druhú prácu. Nie každý deň bude ľahký, ale keď sa na to dáš, získaš viac peňazí a viac zážitkov. A máme tu poslednú chybu číslo 5. Nevyužiť cestovanie. Mnoho študentov príde do USA, pracujú celé leto, zarobia si peniaze a vrátia sa domov. Leto im ubehne ako voda a po návrate zistia, že okrem práce a svojej izby z Ameriky vlastne nič nevideli. To je veľká škoda, pretože práve Work and Travel je skvelá šanca spoznať a precestovať Ameriku. O takejto šanci mnoho ľudí len sníva a preto každému odporúčam obetovať 2 týždne práce a vycestovať. Ja osobne som precestoval Ameriku 3-krát, kempil som skoro vo všetkých národných parkoch na západe, spal pod holým nebom v Yosemite či v Grand Canyone a navštívil miesta ako San Francisco, Las Vegas či New York. Pre mňa to boli najlepšie zážitky v mojom živote a tí, ktorí nevyužívajú túto možnosť cestovania, o ne prichádzajú. Takže ak sa chceš vyhnúť 5 chybám, ktoré robia slovenskí študenti najčastejšie a o ktorých ti agentúry nepovedia, urob toto. Registruj sa včas. Vyber si dobrú prácu, rozumnú lokalitu a ubytovanie, nezabudni na druhú prácu a hlavne využívaj každý voľný moment na cestovanie. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi like a napíš do komentára, či aj ty rozmýšľaš o Work and Travel v lete v Amerike. Taktiež sa nezabudni prihlásiť na odber, aby ti neunikli ďalšie skvelé videá zo sveta cestovania.